No tak, my by sme sa predstavili, naša kapela sa volá Shop, ten názov SHOP znamená spev, hudba oslavujúca Pána. A sme kresťanská kapela, hrávali sme rôzne kresťanské festivaly, no a stále sme hľadali cestu alebo nejaký smer, ktorou by sme sa pohli a nejak hýbali dopredu. A potom to stretnutie s Peťom Bažíkom vlastne nabralo ten správny vietor do plachiet. Je nám spolu veľmi dobre, áno. Ono to určite na tom pódiu bude aj vidno, že tá radosť tej muziky ide z nás, na tých divákov. No ale to už je na divákoch, aby to hodnotili. Z toho pocitu, že by sme veľmi radi tou hudbou pomáhali ľuďom, náš názov má aj iný, druhý význam, ktorý opäť nesie iniciálky SHOP, a to znamená Skupina hudobníkov ochotných pomáhať. Celý zmysel toho projektu je taký, že by sme veľmi radi výťažkami z koncertov pomáhali ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Napríklad niekto si potrebuje kúpiť nejakú zdravotnú pomôcku alebo potrebuje prispieť trebárs na invalidný vozík. A v podstate ide o to, že radi by sme tým našim umením a tými darmi, ktoré máme, pomáhali ľuďom, ktorí to potrebujú a vlastne sa podelili nielen o tú radosť z tej muziky a o ten dobrý pocit, o tú eufóriu, ktorá z toho všetkého plynie, ale samozrejme aj o to, že človek človeku chce a vie pomôcť, len je to naozaj založené na tom, že človek chce. Áno, takže toto je asi zmysel toho projektu Skupina hudobníkov ochotných pomáhať. Spadá len prach, je ponočný jar, čas mrazu sa stráva a už musím ísť. Spadá len prach, je ponočný
polnočných hrách. Čas hrá zostal stáť, už musí ísť. Vyzerný na poschodia, a kam pôjdem ja, že ma daj sa cesta. Všetkých, volám sa Peter Bažík. O mne ani by som, čo ja viem, neviem asi čo povedal, lebo v podstate o mne je skoro všetko známe. Akorát to, že už sa pomaly nestíham holiť, takže mi trošku porastli vlasy, že ma je niekedy ťažšie spoznať, ale to nie je to, čo chcem hovoriť. Hovoriť chcem práve o tom, že my ako kapela sme sa stretli v podstate pred 3/4 rokom na jednej akcii, na ktorej som mal vystupovať a bolo ohlásené, že budem aj s kapelou. A momentálne vtedy som žiadnu kapelu nemal. Tak ako sa hovorí, že som prišiel k tejto kapele ako slepé kura k zrnu. No a hneď prvá akcia nám sadla, v podstate to bolo iba o tom, že skúsime, chalani mi vypomôžu, však majú to aj v názve, speváci a hudobníci ochotní pomáhať. A tak sme to skúsili a od prvého momentu sme zistili, že si sedíme aj po ľudskej stránke, aj po tej muzikantskej. Tak odtedy spolu fungujeme už 3/4 roka a každým dňom sa to, aspoň podľa môjho názoru, zlepšuje. To, čo robíme, je v podstate rocková muzika, ktorú si píšeme v podstate sami ako celá kapela. Dokopy zároveň na skúškach to ešte na novo prearanžujeme, keď niečo skomponujem. Takže vzájomne sa doplňame a to, že každý jeden člen tejto kapely miluje muziku a je to sen každého z nás, že tú muziku chceme robiť, tak myslím, že to je dosť aj cítiť na tom pódiu, že každý naozaj má obrovskú radosť, keď môže tú svoju radosť z muziky odovzdávať ďalej a myslím, že aj ľudia to cítia. Taká filozofia je, že pokiaľ nefungujú medziľudské vzťahy v kapele priamo vo vnútri, tak je to to isté, ako keď chalan ide na rande s dievčaťom a predtým si dá cesnak. To žiadnou žuvačkou človek nezakrie. Že pokiaľ nefungujú vzťahy vo vnútri v kapele, tak nie je možné to zakryť nejakým úsmevom pekným alebo pekným slovom na pódiu. Čo vďaka Bohu nemusím v tejto kapele riešiť. No a naozaj myslím, že sa máte na čo tešiť, lebo pomaličky vyrážame a možno, že aj k vám. Ďalší plán, nechcem už skúšať, možno ďalší plán. Možno sa mi iba zdá, keď chodím po dne, svetne ľudí nie som sám. Možno sa mi iba zdá, keď chodím po dne, svetne ľudí nie som sám. Možno sa to iba zdá, keď lampa liká, možno príde zajtra plán, rovno zvýšnika. Slabou ťažko spojenou, ťa hneď postaví.
V tejto kapele hrám na gitare, solo gitare, robím doprovodný spev. S týmito chalami si dobre rozumiem, rád s nimi hrám. Muzika je môj život. A takto vypadajú moje oči. Ahojte, teším sa na vás. Volám sa Rado Rugala, v tejto kapele hrám na bicie. S Peťom hrávame 3/4 roka, ale s Ivanom a s Rasťom hrávame už dlho, veľmi dlho. Prvý zámer tejto kapely bolo vlastne venovať sa muzike gospelového charakteru a venovať sa tomu hlavne tým, že to budeme robiť, pretože to chceme. Nehráme preto, že ideme sa s tým nejako živiť, zarábať si peniaze, ale robíme to preto, že to chceme robiť a chceme dať ľuďom to, čo je v nás najlepšie a ukázať im, že proste chceme a že to robíme dobre. When I'm